Priatelia, vítam vás v ďalšom videu Svete pušiek. Dneska sme na strelnici ML, ak ste tu ešte neboli, tak to veľmi odporúčam. Sú tu 3 strelnice v jednom, trapová, pištolová a potom pušková do 50 metrov a momentálne sa nachádzame v ich krásnej zasadacej miestnosti, kde sa robia aj oslavy. Ja som úplne vo vytržení, pretože Deria má pripravené nádherné veci pre rok 2020, ktoré si dneska predstavíme. Takže bude to zásobníkový automat, IPSC, Deria MK12, potom to bude do rúry nabíjaný automat IPSC a QR, úplne nová edícia Pump QR Equalizer. Poďme na to. Teraz si predstavíme MK12, ktoré máme na sklade. Sú vo verzii IPSC alebo potom klasická. Tá klasická IPSC je rozšírená klasická verzia, to znamená, že všetko vo vnútri je to isté. IPSC je obohatená o tieto oranžové prvky, aby teda každý závodník bol hrdý na to a viditeľný z diaľky, že má MK12 IPSC edíciu, samozrejme teda aj s logom IPSC. Je tam rozšírený Magwell vstup zásobníkový, aby sa lepšie triafali zásobníky donútra a má to mega galaktickú obrovskú úsťovú brzdu na vrchu, ktorá má svoj účel, čiže tá brzda reálne na tom urobí veľký rozdiel. Čo sa týka MK12, oproti iným brokovniciam má to AR-kový štýl. To znamená, že oni to volajú buffer system. Keď pružina ide do pažby, to znamená celý chod tejto brokovnice je oveľa mäkší, jemnejší a tým pádom aj dlhšie vydrží, keďže tam nie sú také silné nárazy. Ako si za chvíľu ukážeme, fungujú tieto MK12 aj s 24 gramovým trapovými nábojmi. Ďalšia výhoda MK12 je kompletne obojstranná, obojručná, to znamená preľavákov, prepravákov. Tu vidíte obťahovanie vpravo, samozrejme poistka vpravo. Na tejto nižšie obťahovanie vľavo, poistka vľavo. Inak komplet ovládanie AR15, pažby, ručky, všetko sa dá vymeniť z AR15. Na spodnej vidíte ju ešte aj osadenú 10-ranovým zásobníkom, čiže sú 5-ranové a 10-ranové zásobníky bez problémov. Taktiež na objednávku vieme robiť rôzne verzie. Táto má napríklad 34 cm hlaveň, okrem toho sú verzie od 24 cm až po 60 cm hlavne. Nádherné sú samozrejme aj tieto detaily, čiže nech sa človek odlíši, nemusia byť všetky zbranie iba čierne. Zväčšené vypúšťanie zásobníka, samozrejme rail na kolimátor a sú čoukovateľné. Všetky vrátane IPSC sú čoukovateľné. Toto je samozrejme iba imitácia tlmiča, nie je to tlmič. A čoukovateľná. Ešte raz mega brzda. Teraz si pozrieme, ako sú dodávané tieto pušky. To znamená, IPSC príde v takomto krásnom polymerovom kufri s množstvom príslušenstva, čiže záslepka, 3 zásobníky, 5-ranový, 10-ranový a 2-ranový, ručka na nosenie, nástroj na rozoberanie, načovky, uhlové mieridlá, toto je príslušenstvo dovnútra, to je v návode, čovky samozrejme, štuple do uší a popruh, klasická MK12, príde v takom peknom semišovom kufri. Nádherný semišový kufor.
a viac menej to isté príslušenstvo, čiže popruh, ručka, uhlová ručka, 5-ranový zásobník, 10-ranový, 2-ranový zásobník, úlové mieridla, potom zase súčiastky, štuple do uší, nástroj na rozoberanie a samozrejme čovky, tu sú dva. Takže rozdiel približne 100 € na IPSC, ale dostanete úsťovú brzdu, dostanete rozšírenie zásobníkové, teraz ho je dobre vidieť, a krásny polymerový kufor. Takže skúšame teraz MK12, 28 gramové, 2 štvorky, jedny z najľahších nábojov, aké sú. A neskôr si vyskúšame aj 24 gramové trapky. Takže operácia štandardne ako AR-ko, to znamená zasunúť. Netreba potom plieskať ako AKčko, všetko ide úplne jednoducho. Ja som si nastavil obťahovanie z tejto strany teraz, lebo sa mi to robí jednoduchšie. Čiže obťahovanie, nabité, poďme na to. Ešte. Hey, good one. See, that's why you need to lean forward. I think you missed a little bit. Try 2 quickly. Boom, boom. I think you have one. Show me. Yeah, okay, that's empty. Good one, do the trick. Takže Sellier Belliot 2.4 24 gramové. Najlacnejšie, čo môžete dostať na trhu. Drvivá väčšina automatov s týmto v žiadnom prípade fungovať nebude. Čiže 1, 2, 3. Iba tak do vzduchu narýchlo. Záver ostal vzadu. Zásobník prázdny. Absolútne žiadny problém. 24 gramové strelivo. A posledný záťažový test a la Mičulek. 10 rán najrýchlejšie ako sa dá. S prekvapením. MK12.